Vystúpia z vlaku a prechádzajú rovno cez koľajnice. Dokonca aj kočíky s deťmi teda prenášajú. V spišských Tomášovciach rekonštruovali železničnú trať podľa európskych noriem. O bezpečnosti sa ale nedá hovoriť. Práve tu, v týchto miestach, bol prechod cez koľaje, no ten železnice zrušili. Peróny dali do rovnakej výšky. Zníženie, ktorým ľudia cez koľajnice prechádzali, tam už nie je. To je bezpečné? Reku normálne. A čo maničky skočia na nich? Teraz na ten prechod. Dlhé roky to fungovalo, tak bol ten prechod. A teraz raz... Veľmi zle. To spravili. Nič kvôli tomu nerobia. Nemáme sa ako dostať. Ani s kočiarom, ani staré ženy vlastne s paličkami nič. Nedá sa prejsť normálne. Chodci majú chodiť po týchto schodoch, pre matky s kočíkmi nereálne. Poškodené schody k nástupišťu pre koľaj číslo 2 opravíme. Na schody osadíme koľajničky pre kočíky. Aby sa ľudia vyhli prechodu cez trať, majú chodiť tu, popod tento podjazd. Ten však bezpečný nie je. Podjazd je úzky a takto to vyzerá, keď sa tam stretne auto s chodcami. Aj napriek tomu železnice ľuďom odporúčajú radšej tento priechod, ako prechádzať cez trať. To, čo navrhli železnice, nie je dobré, vzhľadom tomu, že je to veľmi nebezpečné, hlavne ten podjazd. Pokiaľ by železnice rozšírili tento podjazd aspoň o tých meter a pol z obých dvoch strán chodníky, tak by to bolo reálne. A rozšírenie na železnice, vzhľadom tomu, že je to vlastníctvo železnic a nie vodky. Železnice však plánujú zrealizovať rekonštrukciu predmetného mosta v rámci modernizácie tráte Košice-Žilina, úsek Poprad-Krompachy. Táto modernizácia sa ale chystá až o 2 roky. Klaudia Budzová, televízia Markíz.